Boli ste opakovane klamaní, a to ako predajcami, tak aj výrobcami aut. Preto väčšina aut nikdy nedosiahne 160 000 kilometrov. Dnes sa s vami podelím o 17 brutálne úprimných tipov, ktoré pomôžu vášmu autu prekonať 500 000 kilometrov. Odhalíme sieť klamstiev a prezradíme rady, ktoré mechanikov privádzajú do zúrivosti. Pozerajte až do konca, pretože posledný tip vám doslova zaberie len sekundu, ale môže vám ušetriť niekoľko tisíc eur na opravách. Poďme na to. Tip číslo 17. Dodržujte pravidlo 5000 km pre výmenu oleja. Riadite sa intervalom výmeny oleja odporúčaným výrobcom, potom svoj motor pomaly potichu a zbytočne zabíjate. Otváral som motory, ktoré presne dodržiavali plán odporúčaný predajcom, teda medzi 15 a 25 000 kilometrov. A čo som našiel? Čiernu a hustú mazľavú usadeninu na každom povrchu ako pripálený tuk na dne pekáča. Zničené piesty, vačky či upchaté kanály. Ak nechcete auto na vrakovisku, nemente olej len podľa bežných intervalov. Pravda je taká, že tieto čísla sú vypočítané tak, aby auto vydržalo len tesne po skončení záruky, nie aby dosiahlo 500 000 kilometrov. Najmä v reálnych podmienkach, pri krátkych jazdách, jazde v zápchách a opakovaných studených štartoch. Olej sa znehodnotí skôr. Moje pravidlo, mente ho každých 5000 km pri minerálnom či polosyntetickom oleji, alebo každých 8 až 10 000 km pri plnej syntetike. Stojí to viac, no 50 eur teraz je lepších než 4000 za opravu. To však neznamená, že vás čerstvý olej zachráni, ak každé ráno svoj motor trápite. Tu je, čo tým myslím. Tip číslo 16. Naštartujte jemne, nenechávajte motor dlho bežať na voľnobeh. Myslíte si, že 10 až 15 minút voľnobehu zahreje váš motor? To nie je zahrievanie, to je pomalá smrť. Rozoberal som motory, ktorých olej bol tak zriedený palivom, že tiekol ako čierna voda. Poškriabané steny valcov, strata kompresie, to všetko kvôli dlhému čakaniu na voľnobehu každé ráno. Tu je, čo sa v skutočnosti deje. Po 30 sekundách začne nezhorené palivo stekať po stenách valcov. Toto palivo ničí ochranný olejový film a riedi ho, čím sa váš 50-eurový syntetický olej mení na zbytočné blato. Chcete, aby váš motor vydržal viac ako 400 000 kilometrov? Naštartujte motor, počkajte 30 sekúnd a potom jazdite zľahka 3 až 4 km. Týmto sa motor zohreje oveľa rýchlejšie, zabráni sa riedeniu palivom a ochránia sa kritické súčiastky. Teplota oleja stúpa počas jazdy 8-krát rýchlejšie než na voľnobehu, skutočná ochrana prebieha počas jazdy, nie na vašom dvore. Táto metóda vám tiež ušetrí veľa paliva, najmä ak ste ešte nepoužili nasledujúci trik. Tip číslo 15. Zastavte sa hneď, ako pumpa cvakne. To malé dodatočné cvaknutie po tom, čo sa pumpa automaticky zastaví, nie je spôsob, ako získať viac za svoje peniaze. Je to tekuté palivo, ktoré zaplavuje váš odparovací systém. Vymenil som kopu uhlíkových filtrov zničených vodičmi, ktorí preplňovali nádrž. Tieto diely nie sú lacné. Oprava stojí 300 až 800 eur kvôli zbytočnému preplňovaniu. Nádrž potrebuje vzduchový priestor, aby mohla odvádzať výpary do odparovacieho systému. Naplňte ho až po okraj a natlačíte kvapalné palivo do potrubí určených pre výpary, čím zničíte senzory, upcháte ventily a nasítite nádobu. Videl som unikať palivo z vetracích potrubí, ako by niekto prepichol vrecko naplnené benzínom. Chcete, aby vám auto vydržalo? Keď čerpadlo cvakne, pustite ho. Každé násilné dotankovanie skracuje životnosť vášho systému odparovania. A verte mi, tieto opravy naozaj nie sú lacné. Teraz, keď sme ochránili váš odparovací okruh, je čas postarať sa o vašu prevodovku. Tip číslo 14. Neverte mýtu o prevodovej kvapaline. Väčšina vodičov si svoju prevodovku nevšíma, kým nezačne prešmikovať. V tom momente je už neskoro. Už neriešite problém, ale meníte celý mechanický blok za niekoľko tisíc eur. Na rozdiel od motorového oleja sa prevodová kvapalina nedoplňuje. Je uzavretá v tesnom okruhu a postupne sa kilometrami znehodnocuje. A tu je ten háčik, vždy vyzerá v poriadku, červený, bez zápachu po spálení. Ale pri 100 000 kilometroch skrýva koktejl prachu zo spojky, kovových pilín a laku. Je to tekutý brusný papier, ktorý ničí vaše ozubené kolesá. Ak čakáte na príznaky, škody už sú na svete. Robte výmenu oleja každých 80 až 100 000 kilometrov alebo každých 6 rokov podľa toho, čo nastane skôr. Pri hybridoch môžete ísť až do 150 000, ale neriskujte zbytočne. Repasovanie stojí od 2500 do 7000 eur podľa typu vozidla. Existuje však dôležitá výnimka. Nikdy nerobte úplné prepláchnutie starej a zle udržiavanej prevodovky. Mohli by ste uvoľniť usadeniny, ktoré ju ledva držia pri živote. Ak bola pravidelne udržiavaná, prepláchnite ju, inak urobte len výmenu oleja. A vždy používajte kvapalinu schválenú vašim výrobcom. Nikdy sa neodchýľujte od pôvodných špecifikácií. Neskôr sa podelím o ďalší tip, ako udržať vašu prevodovku v stave ako novú. Najprv o zvyku, ktorý vám vyprázdňuje peňaženku. Tip 13.
Predvídajte brzdenie a šetrite brzdy. Šliapnúť na brzdový pedál naplno nie je športové. Je to daň v hodnote niekoľkých stoviek eur za lenivý štýl jazdy. Prudké brzdenie rozpáli kotúče na nad 600 stupňov. Zničené kotúče, doštičky a vriaca kvapalina sú daňou za agresívnu jazdu. Chcete, aby brzdy vydržali? Púšťajte plyn skôr a z kopca brzdite motorom. Táto zmena štýlu zdvojnásobí životnosť brzd a ušetrí vám stovky eur. A keď príde čas na výmenu dielov, vyberte si kvalitu. Lacné brzdové doštičky ničia kotúče a pískajú ako čajky. Zaplaťte teraz, alebo zaplatíte oveľa viac neskôr. Prejdime teraz k triku, na ktorý väčšina vodičov nikdy ani nepomyslí, ale váš motor ho absolútne potrebuje. Tip číslo 12. Vymente chladiacu kvapalinu skôr, než spôsobí škody. Vedeli ste, že moderné hliníkové hlavy valcov sa deformujú už pri 110 stupňoch Celzia? To znamená, že váš motor môže byť nenávratne poškodený už po jednom prehriatí. Jeden vodič, ktorý ignoroval kontrolku teploty niekoľko minút, skončil s prepáleným tesnením pod hlavou a opravou takmer za 4 000 eur. Pravidlo prežitia. Ak ručička vystúpi do červeného poľa, okamžite zastavte a vypnite motor. Nepokúšajte sa dôjsť domov. Modlitby vám nepomôžu. Zavolajte odťahovú službu. Ak chcete, aby vám motor vydržal, mente chladiacu kvapalinu každé 3 až 5 rokov podľa typu, ktorý používate. Každý mesiac kontrolujte hladinu a nikdy nemiešajte kvapaliny rôznych farieb. Červená, zelená, žltá, bezfarebná nie sú navzájom zameniteľné. Použite presne to, čo odporúča váš výrobca. Použitie nekompatibilnej kvapaliny môže spôsobiť koróziu systému, poškodiť tesnenia a premeniť váš chladič na chemický pokus. Pretože keď sa motor raz prehreje, nejde už len o tesnenie. Tip číslo 11. Odhaľte úniky chladiacej kvapaliny. Ak dolievate každý týždeň, nerobíte údržbu. Nie vaše auto, sledujete jeho agóniu. Niektorí vodiči dolievajú mesiace, zatiaľ čo tichý únik tesnenia pod hlavou valcov premieňa ich motor na šrot. Chladiaca kvapalina sa neodparuje. Ak je jej málo, niekde uniká. Možno prasknutý chladič, stará hadica či dosluhujúce čerpadlo. Niekedy je to skryté, napríklad keď radiátor kúrenia nenápadne máča koberec, alebo keď tesnenie pod hlavou valcov jemne uniká výfukom. A nemusíte si to ani všimnúť. Niektoré úniky vidno len pod tlakom či pri zahriatí. Okruh preto testujeme tlakom. Za studena ho natlakujeme a sledujeme pokles. Takto sa problém odhalí skôr, než udrie. Doplniť kvapalinu naslepo znamená len ušetriť čas, nie zvýšiť bezpečnosť. A keď už hovoríme o tichých hrozbách, prestaňte zaobchádzať so svojím vozidlom ako s kontajnerom. Tip číslo 10. Odľahčite náklad. Vaše SUV nie je sťahovacie auto a každých ďalších 50 kg spôsobuje pri prudkom brzdení oveľa väčšie mechanické zaťaženie. Vo svojej dielni som vymienial prepadnuté pružiny, prasknuté tlmiče a ohnuté ramená zavesenia na vozidlách, ktoré nikdy neboli navrhnuté na prepravu polovice toho, čo do nich ľudia natlačia. Jeden zákazník naložil svoje vozidlo viac ako 350 kilami náradia na víkendovú stavbu. O 2 mesiace neskôr boli zadné tlmiče nefunkčné, pneumatiky zdeformované a geometria rozladená. Táto malá bezplatná fuška ho nakoniec stála viac ako 1400 eur za opravu podvozku, nehovoriac o nových pneumatikách. Pozrite si maximálnu užitočnú hmotnosť vášho vozidla uvedenú na štítku v ráme vašich dverí. Odpočítajte pohotovostnú hmotnosť, to je vaša skutočná nosnosť na naloženie. A nezabudnite, že aj pasažieri sa počítajú. S viacerými dospelými a batožinou ste pravdepodobne už na hranici. Chcete, aby vám podvozok vydržal? Cestujte na ľahko. Prevážajte len to, čo naozaj potrebujete. Preťaženie neničí len pohodlie pri jazde, ale ničí vaše auto od spodu nahor. A keď vaša podvozková sústava začne pod týmto dodatočným zaťažením stonať, neignorujte tento signál. To nás privádza k ďalšiemu triku, ktorý by vám mohol ušetriť úplnú poruchu. Tip číslo 9. Všimnite si nezvyčajné zvuky hneď na začiatku. Klapkanie, búchanie, pískanie, vrzganie. Ak vaše auto znie ako z hororu, zbystrite. Tento zvuk je varovanie. Každý zvláštny zvuk je prosba vášho auta o zásah pred totálnou poruchou. Naozaj sa čudujem, ako niektorí dokážu počuť tie zvuky a jednoducho ich ignorovať. Nemáte radi svoje auto, to je všetko, čo môžem povedať. Pískanie remeňa za 40 eur sa môže zmeniť na poruchu alternátora za 1200 eur. Búchanie mohol byť chybný klb hriadela, čo zničilo aj poloos. Zákazník to mesiace ignoroval. Bol to nedostatok oleja a zlé mazanie zdvihátok. Poučil sa na vlastnej koži kompletnou rozborkou motora. Tu je postup.
Identifikujte zvuk, za akých okolností. Studený alebo zahriatý motor, pri jazde alebo na retardéroch, potom ho dajte skontrolovať. Včasné opravy stoja málo. Ignorované problémy zničia vaše vozidlo. A keď už hovoríme o ničení vášho vozidla, vodiči s automatickou prevodovkou sa môžu upokojiť. Ďalšia rada je určená pre milovníkov manuálnych prevodoviek a vaše účty za spojku. Tip číslo 8. Prestaňte bezdôvodne stláčať spojkový pedál. Držanie nohy na spojkovom pedáli sa môže zdať neškodné, ale pri každom kilometri tým pálite svoju spojku. Spojka môže byť zničená už po 60 000 kilometrov len preto, že vodič nedokázal držať nohu mimo pedálu. Je to oprava za 1500 eur kvôli jedinému zlému zvyku. Tu je, čo sa deje. Aj mierny tlak udržiava spojku čiastočne zopnutú. To vytvára teplo, opotrebúva trecí kotúč a páli zotrvačník. Za každým, keď uvoľníte pedál len do polovice, skracujete životnosť svojej prevodovky. Jedna červená za druhou. Chcete, aby vám spojka vydržala? Držte nohu mimo pedálu, okrem radenia rýchlostí. Na červenej prepnite do neutrálu. Do kopca používajte ručnú brzdu na udržanie polohy, nie spojku. Ak to budete robiť, trojnásobne predĺžite životnosť svojej spojky. Ale aj keď jazdíte s automatom, existuje jeden zlý zvyk, ktorého sa dopúšťa takmer každý a ktorý pomaly ničí vašu palivovú pumpu zvnútra. Ale mám riešenie. Tip číslo 7. Dodržiavajte pravidlo štvrtiny nádrže. Chápem, ceny paliva sú brutálne. Niekedy sa len snažíme vydržať do najbližšej príležitosti natankovať. Ale jazda na rezervu nie je len riskantná, je to aj deštruktívne pre váš palivový systém. Vaša palivová pumpa závisí od benzínu, aby zostala chladná a mazaná. Keď je nádrž takmer prázdna, pumpa nasáva horúci vzduch namiesto paliva. Dlhodobo to spôsobuje jej prehriatie, vysušenie tesnení a spálenie zvnútra. Vymienial som palivové pumpy na vozidlách s menej ako 120 000 najazdenými kilometrami. Stovky eur vyhodených len preto, že vodič vždy jazdil až do poslednej kvapky. A to nie je všetko. Nízka hladina paliva tiež rozvíri usadeniny, ktoré sa hromadia na dne nádrže. Tieto nečistoty sú nasávané do filtra a vstrekovačov, čo spôsobuje nepravidelný voľnobeh, slabé zrýchlenie a nakoniec poškodenie motora. Nemôžete natankovať? Dobre, ale snažte sa udržiavať aspoň štvrtinu nádrže stále plnú. Nejde o to, aby ste mali nádrž vždy plnú. Ide o to, aby vaše auto zostalo v prevádzke. Tip číslo 6. Prejdite na kvalitné zapaľovacie sviečky. Zapaľovacie sviečky sú lacné, motory nie. Vybral som také opotrebované, že sotva vytvárali iskru. Elektrody zredukované na pahýle. Poškodenie spôsobovalo spálené cievky, rozstavené piesty, detonácie v spaľovacej komore. Iridiové zapaľovacie sviečky môžu vydržať dlho, ale len za ideálnych podmienok. Pri reálnom používaní ich začnite kontrolovať od 80 do 100 000 kilometrov. Najmä pri motoroch s priamym vstrekovaním, kde sa usadeniny hromadia rýchlo. Vynechávanie zapaľovania, ťažké štarty, nepravidelný voľnobeh, zničený katalizátor. Všetko to môže začať niekoľkými zanedbanými sviečkami, ktorých výmena by stála asi 50 eur. Chcete, aby vám motor vydržal? Vyberte si kvalitné sviečky vhodné pre vaše vozidlo a dodržiavajte skutočné intervaly výmeny, nie tie, ktoré sú vytlačené kvôli predaju. Videl som motory, ktoré vydržali 500 000 km s pravidelne menenými sviečkami a videl som aj také, ktoré zomreli pri 200 000 kvôli nekvalitným sviečkam namontovaným v rýchloservise. Tip číslo 5. Urobte test silent blokov a držiakov motora. Prasknuté držiaky motora nevibrujú. Narážajú do vášho podvozku tisícekrát za minútu. Hovorím z vlastnej skúsenosti. Ignoroval som jemné búchanie celé týždne. Myslel som si, že je to zvuk výfuku, možno len nejaký charakter auta. Vôbec nie. Jedného rána som naštartoval, zaradil rýchlosť a celá palubná doska sa začala triasť ako zbíjačka. Ukázalo sa, že predný držiak sa roztrhol na dve časti. Mal som šťastie, že som si to všimol skôr, než by to narazilo do výfukového potrubia, ale bolo to len tak. Držiaky motora neodídu hlučne, odídu potichu a nenápadne. Nevšimnete si to, kým sa pohonná jednotka nezačne kývať, volant sa netrasie na voľnobehu alebo radenie rýchlosti nepripomína nárazy zozadu a v tomto štádiu sa škody šíria rýchlo. Ohnutá hriadeľ, namáhaný držiak prevodovky, ohnutý držiak. Chcete problém odhaliť včas? Urobte tento test. Noha na brzde. Prepnite do jazdného režimu a vytočte motor na 2000 otáčok za minútu. Ak sa váš motor pohne o viac ako 2 cm, nie je to len malý pohyb, je to kov na kov. Vymieňajte držiaky hneď teraz. Vyberte si originálne diely alebo kvalitné aftermarket diely vhodné pre vaše vozidlo. Tip číslo 4. Opláchnite podvozok. Umývať iba karosériu je len pre parádu. Zanedbať podvozok je automobilová samovražda. Škrabal som podvozky také zhrdzavené, že by ste ich mohli preraziť skrutkovačom. Brzdové hadičky prasknuté, nádrže, ktoré pretekali. Viete, čo mali všetky spoločné? Majiteľov, ktorí nikdy neopláchli podvozok. Myslíte si, že hrdza vzniká roky? Omyl. Jediná zima so solenými cestami môže spustiť koróziu, ktorá sa bude šíriť celý život. Už som dal vozidlo na zdvihák, na povrchu čisté,
ale ramená zavesenia vyzerali ako grysiny. Zadné brzdové hadičky praskli, keď vodič ťahal príves. Takmer ho to stálo život. Riešenie: použiť vysokotlakový čistič alebo prejsť cez autoumýváreň vybavenú zariadením na oplach podvozka. Robte to každý mesiac v zime alebo každý týždeň, ak bývate v oblasti so snehom a soľou. A nezanedbávajte ani obdobie dažďov. Všetko to cestné blato zadržiava vlhkosť. Nejde len o čistenie, bojujete o štrukturálne zdravie svojho vozidla. Následujúci tip je ten, pre ktorý som osobne niekoho prepustil. Tip číslo 3. Spochybňujte každú urgentnú opravu. Prídete k predajcovi na výmenu oleja. Odídete s rozpočtom na 1500 eur a záchvatom úzkostí. Bol som na druhej strane. Zúčastnil som sa stretnutí, kde boli popredajní poradcovia školení, aby predávali čistenie vstrekovačov, výmeny brzdovej kvapaliny a viacbodové kontroly, ktoré zázračne vždy objavili niekoľko stoviek eur za urgentné opravy. Jeden chlap sa pokúsil naúčtovať čistenie škrtiacej klapky na takmer novom vozidle. Okamžite som ho prepustil. Tu je pravda. Títo ľudia nie sú platení za to, aby chránili vaše auto, sú platení za to, aby dosiahli svoje mesačné ciele. Netreba preplachovať palivový systém po 30 000 kilometroch, netreba ani prebrusovať sviečky s iridiovými hrotmi. A ak tvrdia, že brzdová kvapalina zčernela, nech vám to ukážu. 9 krát z 10 je to úplne v poriadku. Ako sa ochrániť? Skúste druhý názor v nezávislom servise, ideálne u mobilného mechanika bez predajných cieľov. Vyžadujte fotografie problému. Požiadajte o referenčné hodnoty, ktoré zásah odôvodňujú. Pretože slepo dôverovať je najlepší spôsob, ako financovať koncoročné prémie v autoservise. Tip číslo 2. Pravidelne čistite kontakty batérie. Zakorodované kontakty batérie sú tichí zabíjaci. Vašej aute je úplne jedno, že je úplne nové. Ak sú tieto kontakty pokryté bielými usadeninami, váš štarter sa dusí, alternátor sa vyčerpáva a elektronika je na infúzii. Vozidlá sú odťahované kvôli problémom so štartovaním, ktoré by sa dali vyriešiť 2-eurovou kovovou kefou a 10 minútami čistenia. Jedna vodička takmer zaplatila 900 eur za nový štarter, kým som jej neukázal vrstvu korózie, ktorá jej kontakty škrtila ako škrtidlo. Toto robím vo svojej dielni. Každé 3 až 4 mesiace otvorte kapotu. Pozrite sa na batériu. Ak vidíte biele usadeniny, vyčistite ich. Použite zmes jedlej sódy a vody alebo špeciálny čistič na kontakty, potom natrite svorky dielektrickým tukom alebo ochranným sprejom na kontakty. To úplne zastaví koróziu. A nikdy neodpájajte káble od batérie bez toho, aby ste si najprv overili svoje rádiokódy a nastavenia pamäte. Niektoré vozidlá reagujú na prerušenie napájania veľmi zle. Ukončíme to posledným tipom, o ktorom takmer nikto nehovorí, ale ktorý zachránil viac motorov v mojej dielni než čokoľvek iné. Tip číslo 1. Zatiahnite ručnú brzdu ešte pred zaradením polohy parkovanie. Myslíte si, že poloha parkovanie na vašej prevodovke stačí? To je naivné. Vymenil som desiatky zlomených parkovacích západiek. Sú to tie malé kovové prsty vo vnútri vašej prevodovky, ktoré ju uzamykajú na mieste. Ak zaparkujete na svahu bez zatiahnutia ručnej brzdy, tento malý háčik sám drží viac ako 1,5 tony váhy. Nie je to parkovacia brzda, je to len jednoduchý zámok prevodovky. Zneužívate ho a keď sa zlomí, čaká vás kompletná demontáž prevodovky za niekoľko tisíc eur, len aby vaše auto už neodchádzalo samé. Je úplne jedno, či je vaše auto úplne nové alebo 20-ročné. Každému zákazníkovi hovorím to isté. Ručnú brzdu používajte vždy. Do kopca, z kopca na rovine, nezáleží na tom. Hovorí sa jej parkovacia brzda z nejakého dôvodu. Zatiahnite ručnú a potom dajte na parking, nie naopak. Teraz, keď už viete, ako predĺžiť životnosť svojho auta vďaka týmto 17 overeným tipom, máte výrazný náskok pred priemerným vodičom. Ale zostáva ešte jeden kľúčový prvok. Vedieť rozpoznať podvody, ktoré sú skryté priamo na očiach. V nasledujúcom videu vám odhalím 13 podvodov automechanikov, do ktorých sa chytí takmer každý. Pozrite si video hneď teraz a ochraňte svoju peňaženku skôr, než sa vaša najbližšia oprava zmení na krádež.